Investičná sedmička Tatra banky. Pravidlo číslo 3. Investujte pravidelne. Ak investujete väčšiu sumu po výrazných nárastoch na finančných trhoch, riskujete viac, ako keď investujete po výraznejších poklesoch. Kľúčové je teda investovať pravidelne počas celého roka. Ako povedal Warren Buffett, dnes niekto sedí v tieni, pretože kto si kedysi dávno zasadil strom. Tatra banka.